Pochválený bude Ježiš Kristus. Iste poznáte podobenstvo pána Ježiša, kedy hovoril o tom, že ten hospodár išiel najať nájomníkov do vinice. Niektorých najal od rána, pracovali od 6. do 6. večer. Dostali 1 denár. Aby sme tomu rozumeli my, 1 denár, to je perfektná, povedzme ľudovo, 100 eur dostaneš, keď budeš u mňa robiť od 6. do 6. To by každý šiel. Alebo neviem, či možno Oravci zarobia viac, ale 100 eur, pánečku, to je veľa. Hej. Tešil sa dovtedy, kým nezistil, že 100 eur dostal aj ten, čo po obede, a iba hodinu robil, mal nervy. Prečo? Lebo zavidel. Ale Ježiš hovorí, ja som ťa neukratil, veď som ti dal 100 eur, však ty by si mal podskakovať od radosti. No, samozrejme, ten bol najatý od 6. však jeden bol do obeda o 9. ďalší o 12. po obede a ďalší len hodinu predtým. No, my si tak pripadáme do slovenského dohovoru, v ktorom roku to priniesli tu na Slovensko? 2011. A kde ste boli dovtedy? Stal som pri plote a čakal tak a bol som pod kobercom nevedomosti jak ty. Ale ako náhle som sa dozvedel o tom a mňa to oslovilo a vedel som, že je to ohrozenie našich detí, v tú ránu sme začali konať. A 3. kalendárny rok chodíme od Michalovec po Bratislavu, tam, kde nás zavolajú. Ak ste tu z iných farností, ak váš pán farár dovolí, ako dovolil tento pán farár, prídeme. Od všetkých biskupov máme dovolené. Ale vždycky si pýtame súhlas od farára. Ak farár nedovolí, preberá zodpovednosť on pred Bohom. My tam nepôjdeme, keď farár nechce. Od biskupov vieme, že máme dovolené, ale farár musí povedať, hej, príďte aj ku nám, prídeme. Slovenský dohovor za rodinu, tam to vidíte. Prečo slovenský dohovor? A čo to istanbulský dohovor? Najprv toto vysvetlím. 46 štátov je v Európe, dúfam, že sa nemýlim, ak sa mýlim, opravte, 46, kde patria aj štáty, ktoré sú mimo Európskej únie, napríklad Rusko, není tam, hej, ale je v Európe. A Európska únia má 26 štátov, čiže vytvorili sme úniu. No tak existuje Rada Európy a Európska rada. To na prvú šupu taký bežný človek nevie, myslí, že to je to isté. Nie. Rada Európy, 46 štátov predstavitelia sa stretnú. To väčšie. Európska rada, 26 štátov, keď bez Anglicka. 26 sa stretne, vidíš? Tak nie tá 26, ale tá 46 sa stretla v Istanbule, Turecku, keďže tam sa stretli, preto Istanbulský dohovor, keby sa stretli u nás v Žakovciach, Žakovský dohovor. Stretli sa v Istanbule, Istanbulský dohovor. A prečo slovenský dohovor? No my sme sa to dozvedeli a keď sme sa dozvedeli, aké zlo skrýva zakerné v sebe, tak sme robili slovenský dohovor. Kto? My Slováci s Pannou Máriou. Dohovor. Matka Božia použí na veci Božie. V 2017 roku som sa vracal z Chicaga a myslel som, že počas letu prídem o oči. Ja som si, Bože, konec, skončím. Tá som to tak prijal, že si nebudem robiť rozruch v lietadle, teraz kolo farára sa budú točiť všetci. Tá som len tak dal ruky a som myslel, konec. Nevedel som, čo to je. Oči som mal jak angorák, také červené, žilky, všetko si myslím, tlak, dačo praskne a končím. Tak som pristal dolu na letisku, kúkam, vidím. A tu Erik ma hneď volal, druhý deň, poď Maroš, ideme do Fatimy, letecky. Všetko je vybavené. Ja nemôžem, čo? Nemôžem do lietadla. Prečo? Dačo mám s očami, neviem, čo to je. Vieš čo, ide prázdny autobus, pôjdeš tam. No tak idem, s autobusom idem. Ty jak prezident, sám som bol v autobuse. Vieš, jaká Amerika? Som mal ruženec v ruke, vieš koľko ružencov? Do kolečka, do kolečka. Spal som a modlil. Pred Lurdami sme zastali, šoféri hovoria v noci, pán farár, musíme stať. Jak dlho? 8 hodín, kde sme? 10 km, 80 od Lurdov. Potiahnite do Lurd. Nie, zaplatíme pokutu. Ja už zaplatím za vás. Potiahnite ku Panne Márii. Tak som ich nahovoril, však kvôli mne potiahli autobus. Celú noc som mohol byť v jaskyni s Pannou Máriou sám. Amerika. Paráda. On sa modlil celú noc. Však? Naoblekaný som bol. Zima bola, ty človeče. Vy ste tu na Orave zvyknutí. Tu som pozeral z kostola, vyšiel o 8.
chlapec v krátkych rukávoch, vy tu máte ešte leto asi, už naoblekaný, v krátkych rukávoch si myslím, chlapčisko vyšiel tu teraz. No a my sme, zima bola, sichralo a také, to potom prisúkol taký mrazivý vietor, ty naoblekaný som bol, ty človeče, spodky hrubé, všetko, pálnečku, naoblekaný. No prídem ti do Portugalska plus 31 stupňov. Bola svätá omša, bol pán biskup, niekoľko tisíc ľudí a teraz asi som bol jediný vtedy v Portugalsku, čo mal spodky. Ľudia sa potili cez omšu, ja som sa topil. Ja som hotový, si myslím, pozeral som zavistlivo na tie ženičky, čo mali sukničky po kolena. Tak išlo zo mňa, si myslím, nevydržím. Horúco mi strašne bolo. Potom prišiel taký ten organizátor po portugalsky dačo džavkal, nerozumel som, chytil ma tak, tak som išiel, dal mi do ruky obetnú misku, hostie a sveté primánie, všetci farári išli tam a mňa na druhú stranu, za chrbát biskupov. A tam na schodoch, vo Fatime, keď ste boli, tam na tých schodoch stáli staré ženy. A mňa volali sveté primánie pre nich. Pochopil som to potom. Tie staré ženy, zväčša staré, som tam mladé, ale zväčša staré ženy, by som povedal staré mamy a mamy. Mali tie sukničky, som povedal, že mali rozpustené tie hustky, lebo horúco bolo. A držali v rukách také banéry, taký transparent. A tam bolo s takým bordovým, s tým purpurovým, takéto a zlaté napísané Legio Maria, Maria Legia. Som si to čo je? Čo to je? Mali ružence v ruke a takto statočne tie ženy držali celú omšu a horúco a držali to tam. Tam ma napadlo, to je ono. To bude naša legia. Toto bude naša legia. Tieto ženy budú legionárky. A toto bude naša zbraň. Toto bude naša zbraň. Si myslím, to je ono. Boh si vyberá do svojej legie nie tých svalnatých chlapov, vycvičených, premudrelých, zorganizovať slabé ženy. Aby zahambil tých, čo sú chytrí, silní, zorganizovaní. Volám do legie vás, predovšetkým ženy, matky, staré matky, do tejto legie. Zapojte sa. Nenajal vás nikto do Vinice, teraz vás najímam. Poďte. Poďte do legie. A tak tieto statočné ženy, matky, zväčša oni tvoria jadro našich pochodov. Každý piatok, zima, leto, krúti nám nos od zimy, pocení sme, furt sme kde na pochode. Teraz sme v piatok boli, a neviem, kde sme to boli. V Trenčíne, som už aj zabudol. Víkendy nemáme takmer voľné. Piatok, sobota, nedeľu, dakedy v piatok ideme, sobotu, dakedy máme voľné, dakedy nedelu, aj tak. Furt dačo rozbité s tým. Furt dačo je, furt. Pred 2 týždňami tiež sme boli tu na Orave. Čiže furt ideme dakde, No a prosím, robíme tie pochody. V piatok po svätej omši večer, keď bude súhlasiť váš pán farár, jak to bude chceť, pripojite sa ku nám. Jaký pochod? Máme svetiaci kríž, máme takýto banner Panny Márie, vyrábame v Žakovciach tie kríže, zadarmo dáme vždycky, svieti to není len čeče, ale to, že svieti ten kríž, znamená, je stále aktuálny. Stále, čo je to kríž? Utrpenie, ktoré nevieš, nemôžeš alebo nechceš zmeniť. Napríklad, máš odrezané nohy, nevieš to zmeniť. Nemôžeš. Jak zmeníš? Nikdy ti neodrežu, teda nenarastú nohy. Máš chorý žalúdok, máš ísť na operáciu, ale nemáš peniaze. Nemôžeš to zmeniť. Nemám odrezané nohy, mám peniaze, ale mám syna narkomana alebo dcerku zle žije. To je môj kríž. Neviem s tým nič zrobiť. Kríž je to utrpenie, ktoré nevieš, nemôžeš alebo nechceš zmeniť. Z lásky k Bohu. Ježiš prišiel na Kalváriu, nekopnul do kríža. Poboskal ho. Všetci boli šokovaní. A ukázal na vysokú školu lásky. Neviem, kde máte kríž, ale máte tu, predo noha. Kríž, vysoká škola lásky. Prosím, tam si mal na tom kríže vysieť ty a ja. On tam visí za nás. Neprišiel kríž vysvetliť, ani zrušiť, on mu prišiel dať zmysel. Premení bolesť na lásku. Za pomoci kríža nám kúpil nebo. Tak aj ty. Najviac kňazom sa podobajú matky, všetci sme dostali kňazstvo v
Všeobecné, pri krste kráľovské, kňazské a prorocké. Kráľovský kňaz je človek, ktorý prináša bohoslužbu obety. Všeobecné kňazstvo najviac sa podobajú matky, lebo oni najviac môžu premeniať bolesť na lásku. Poniženie, potupenie, znevaženie za syna, za dceru, za toho muža, čo ma trápi. Premeniam na lásku, obetujem za ňo. Preto svetiaci kríž, stále aktuálny, stále môžeš bolesť premeniať na lásku. Vidíš? Nevieš vysvetliť utrpenie, nevieš vysvetliť bolesť, ale vieš ho správne používať. To je ono. To je ono. To je ono. Vidíš? A ten svetiaci kríž, a pýta sa, pán farár, vy ste líder? Vy ste líder toho tu slovenského dohovoru? Nie. A čo ste? Čo hovoríte o sebe? Ja, vojak, legionár, to je líderka, Panna Mária. Ja som hrdý, že som obyčajný vojak, frontový vojak. Nie v zálohe, ani neúradnícky vojak, frontový, v prvej línii. Som hrdý na to, že som vojak. Ísť do vojny, ktorá je isto vyhratá, to je Amerika. Jak isto vyhratá? Doplňte vy. Moje nepoškvrnené srdce nakoniec... Ešte raz? Výborné. Ísť do takého západu, to je Amerika. Nevieme, či Kufa prežije, to som nepovedal. A vieme, že ideme do zápasu, kde Panna Mária nakoniec vyťazí. Padnúť v takomto boji, to by bola pre mňa vyznamenanie. Amerika. Pri tejto tu líderke, veliteľke, generálke padnúť, no to by bola Amerika. Prosím, ja bojujem, lebo ma vtiahli neskoro po obede, ma najali. A ty? Ty čo? Ty čo? Ja sa teba pýtam. Chlapi vedia, ktoré fotbalové mužstvo je najlepšie, ktorý hokej najlepší. Ženy vedia, kde je jogurt najlacnejší. Ako, ja neviem. Synovia, dcery vedia, kde je aplikácia na mobil najlepšia. Toto všetko vieš. A nevieš, že potrat je vražda a nevieš, že gender je morálna vražda našich detí. Jak to, že to nevieš? Dnes bez odpovednosti. Jak to, že ty to nevieš? Keď toto všetko vieš. Tak? No a teraz, to znamená, už nie si bez odpovednosti, už teraz dačo tušíš, hej, už dačo vieš. A ja takisto, keď som sa to dozvedel, hovorím, už nie som bez odpovednosti. Pošli sme na biskupskú konferenciu, všetci biskupy nám dali požehnanie, o rok na to sme šli znova, predtým sme mali proti sebe liberálov a teraz máme liberálnych kresťanov. Čo? To sú ešte horšie, ako liberáli. Jak to? 2000 rokov dozadu cúvnem, Pilát bol liberál. Neveril v Boha. Veril dačo, keď ste kútali film Život Pána Ježiša, on poverí. Sliepka, keď zobne toto zrno, toto, keď nezobne. V tom filme to dobre ukázali. On veril, mal Božíko, bo každý musí v dačo veriť. Aj ten neveriaci len verí, že neexistuje Boh. Keby neveril, da nevinde z domu, bo neverí, že sa vráti. A musí veriť dačo. Len teraz ide o to v čo. Však Pilát bol neveriaci, neveril v Boha, ale chcel zachrániť Ježiša. To je liberál. Keď mu išlo o miesto už a o job, dal ho zabiť. Liberálni kresťania, Annáš, Kajfáš, Judáš, farizei, zákonníci. Veríme v pravého Boha, ale neveríme v Krista. Dajme 2000 rokov nazad, do dnešnej doby, liberáli to sú tí, ktorí nenávidia Krista. Vidíš? Teda oni to sú tí, ktorí neveria v Boha. A liberálni kresťania veria v Boha. Sami seba nazývajú, sme kresťanská elita. Som sa tak smial, podali v médiách. Kresťanská elita sa stretla tam a tam. Aj Annáš, Kajfáš, farizei sa považali kresťanská elita. Dnešnou rečou. Verili v Boha a mali pravdu, ale nenávideli Krista. Dnešní liberálni kresťania veria v Boha, ale nenávidia Krista, ktorý k ním rozpráva cez biskupov a kňazov. A ako to vie Kufa, že rozpráva Kristus ku ním? Od Ježiša. Kto vás počúva, mňa počúva. Kto vami pohrdá, mnou pohrdá. Takže, kto sú liberálni kresťania, ktorí nahlas nadávajú na farárov a biskupov. To sú liberálni kresťania, podľa toho ich spoznáš. Čo to ten Kufa povedal? Čo to ten farár tu v Rabčicách povedal? Čo to je ten biskup? To sú liberálne. Ak farár urobí chybu, alebo biskup, a ty mu chceš pomôcť, choď a tajne ho napomeň medzi 4 očami. Pán farár, toto ste prešvihli.
Veľmi mu poslúžiš, lebo my nesme bez chyby. Ak biskup robil chybu, sadnem do auta, pán biskup, toto nie. Vtedy mu pomáhaš. Ale ak ty na sociálnych sieťach a v médiách nadávaš, nie, tebe nejde o opravu farára, o opravu biskupa, ide o poníženie farára, o potupenie biskupa, tebe ide o pyšné dvihnutie seba. Aha, tak ich poznáme liberálnych kresťanov. To sú oni. Sú aj tu? No jasne, ešte dneska večer budem na internete. So svojím komentárom dajú. No a? Nech dajú. No a čo? Hej. Teraz som mal monokle, tu mi rezali, vidíte, chirurg som mal také, keby som padak, keby sa mi neotvoril, už sa mi to kustík zmizlo. No hneď ma dali na internet, človeče, som nabitý tam, objazaný. No, tak to urobia, každú vec, čo dajú, bums, a to capnú hneď tam. No a čo? Som frontový vojak, aj s modrinami, aj s jazvami, so všetkým. S jazvami na tele, aj na duši. Som frontový vojak, legionár tejto ženy, Panny Márie, som na to hrdý. Čiže tak ten úvod, čo ten istanbulský už približne vieme, a teraz, keby som to povedal tak ľudovo, aby sme rozumeli, musím strážiť si čas, Erik už mi dal najavo, dobre, by som neušiel. Istanbulský dohovor, to znamená, predstavte si, že by išlo, tu ten istý príklad použijem tu, jak to, po Slovensku, po Námestove išla by sanitka. Má červený kríž, má modré svetlo, má hukáčku. Všetci normálni ľudia odskočíme. Všade, aj keď je hustá premávka, naraz robia pre sanitku. Miesto, pusťte sanitka. Taká sanitka by šla po Námestove a má ešte nalepku pomoc týraným ženám. Ty človeček, to by neustúpil. Pusťte, idú pomáhať ženám. Predstavte si tú podlosť, diabolskú podlosť, keby v takejto sanitke, ktorá má červený kríž, modrý majak, má hukáčku a nalepku a sedeli v bielom, nie lekári, ale teroristi, a namiesto tablete k sanitke by mali granát. A s tým granátom idú rovno s tou sanitkou proti rodine, zničiť rodinu. Presne toto je istanbulský dohovor. Navonok je to sanitka, ktorá ide pomáhať ženám, a v skutočnosti je to podlá lož. Je tam ideológia gender, ktorá je ako granát. Keď som to prvý raz povedali, Kufa sa vyjadruje militantne, nebezpečne militantne vojnovo. Som sa škrabal za ušami, si myslím, bože, asi som to prehnal, no. Ale ty asi ma počul pápež, 2-3 týždne potom, pápež nezávisle od farára Kufu povedal, ideológia gender v istanbulskom dohovore, to je atomová bomba, ktorá útočí na rodinu. Tak som vyskočil. Ja som baránok u pápežovi, ja som povedal granát, on povedal bomba atomová. Prosím pekne. A je to globálny útok na rodinu. Rozumiem tomu rovnako, jak pápež. Paráda, tak presne to je istanbulský dohovor. Vidíš? Istanbulský dohovor navonok ide pomáhať a vnútri diabolský granát. Ideme ďalej. Prirovnanie druhé. Predstav si, že máš jednu krabicu, takú džusu, hej, to je 2-litrovka, multivitamín. A žltým je tam napísané 10% zdarma. Určite, určite, to sú také triky. Akcia! Mariena, utekaj do Námestova, do Teska, bo Kaufland, čo tam má, neviem čo. Utekaj, Zuza, povedz to ešte aj Anči. Posledný kartón. No určite. 100 posledných kartónov majú, aby nachytali také ženy. Poďme. Mariana, máš? Zuza, mama, ja, ty multivitamín, všetky vitamíny, kúkaj, to je pre deti, ty, to je paráda. Tešíš sa, deti nevedia, čo pijú, ale matka vie, parádne vitamíny vyleje. Naraz čľup, dačo čľupne, matka presitkuje cez sitko. Jedna tobolka hadieho jedu, ktorý by ti zabilo tvoju dcerku, syna. Toto je istanbulský dohovor. Kopec vitamínov, parádna krabica, parádny nápis, ideme pomáhať. A vo vnútri je zakerný jed, ktorý morálne zabíja naše deti. Toto je istanbulský dohovor. To je tá podlosť. Otvorí tá žena druhý džus, čľup, tretí čľup, štvrtý čľup. Zuza, Mariana, počúvaj, otvor, čítam, aj ty máš všade. 30 strán istanbulského dohovoru. Skúsi to prečítať. 5 razy som to musel čítať, aby som tomu rozumel. Celý čas sa zdá, že ideme pomáhať ženám. Ty
ty len tak zakerne, tak pomaličky tam je ideológia gender. Všetkého sa môžeš dotknúť, ku vitamínom, ku názvu, k farbe, tomu všetkému môžeš rozprávať, ale tej ideológii sa nesmeš dotknúť. Vyzerajú demokraticky, však ku všetkému sa môžeš vyjadriť. Okrem ideológie gender, tu musíš prijať celú. Kamaráde, jak to majú diabolsky vymyslené? Keď všetkých 26 štátov to vybere a dá súhlas, že prijali ten džus, už sa nebudú nikoho pýtať. Čľup a gender patrí. Takéto maličké Slovensko si Boh vybral, sme jediný štát na svete, Američania odišli teraz v sobotu, chodia ku nám furt. Prečo z Ameriky do Žakovec? To ja neviem. Ale takto napísal na tabulu Žakovce City. Že City, to mesto po anglicky, už je, že také Američania. Povedia si prídu, Američania prídu pomáhať. Prišli, hej, a teraz si zoberte, že vlastne tá ideológia gender, však, ja hovorím, že v tom džuse, tak toto tu, to je, ušla mi myšlienka, nevadí, ale dám ďalší príklad. Tretí, keď cúvneme dozadu z gréckej mytológie. Trošku zo školy, keď si ešte pamätáte, hej, tak bojovali Atény a Sparta. Prikyvujete, zasi viete. Sparta, Atény. Spartianskí chlapci boli silnejší, tých brali od mala od matky, učili so štítom, s mečom. Aténski chlapci boli chytrejší. Tak pomaly ich školili na vojakov a bili sa. Hej, myslím povedať kvôli žene, bo dostane z kabelku vonku, ale kvôli žene to bolo kvôli tej Helene, ne? No, bili sa, raz to nakoniec Atenčania zrobili trojského koňa, z desiek, z hranolov, z foršní dutý koň, dovnútri dali vodu, potraviny a nepriateľského vojaka, na kolesách dovezli pred Troju a Trojania ráno sa zobudia a kúkajú, Atenčania ušli z Babelci a nechali tu trojského koňa. Paráda, necháme si na pamiatku, vťahneme dnu. Otvorili dvere, nedalo sa. Vyvesili bránu, nedalo sa. Zbúrali hradby a vťahli koňa. Oslavovali, po polnoci, keď boli popity, vyskočil z dutého koňa nepriateľ a dobil Troju. Toto je Istanbulský dohovor. Trojský koň, ktorého na kolieskách priniesla tu ministerka Žitňanská, nahlas to hovorím, ja viem, že si vyrábam nepriateľov, no a čo? Ona je za to zodpovedná, ministerka Žitňanská a je štátny tajomník. Priťahli tu v 2011 roku, kto z vás to vie? Nevie, lebo liberáli majú taktiku, jakú? Chlieb a hry. Neron zapálil Rím, císar, a potom chcel, aby to dajak zmiatol ľudí, tak mu povedali, daj ľuďom chlieb a hry a zabudnú. Tak to robia aj dneska liberáli. Chlieb, kde je lacnejší jogurt, kde máš lacnejší benzín, hry, skupina Elan, fotbal, hokej, domalovaný a Vlhova a Zuzulova a Sagan na bicykli. A to je úplne jedno, kto vyhrá. Ale není mi jedno, že deti nám prznia. Tebe dávajú chlieb a hry a ty nemáš čas si všimnúť, že v džuse spolkneš hadiet, že trojský koň je tu, že za pomoci sanitky sa dostáva Istanbulský dohovor tu. Počítajú, že ste pracovití, máte veľa roboty a že nebudeš mať čas ten džus opravovať. Oni diabolsky počítajú. Kto? Genderisti, liberálni genderisti, ktorí ho šíria. Ministerka Žitňanská ho pritiahla v 2011 a teraz ho chceli implementovať, dostať do zákonov Slovenskej republiky. Nevedeli jak. Jak to dostať za bránu? Brána je ústava Slovenskej republiky. Je, aká je, ale zatiaľ nepustí gender. Hradby, to sú zákony Slovenskej republiky. Zatiaľ nám nepustia tu. Chvála Pánu Bohu. Zatiaľ gender nemáme. A špekulujú jak. Dva spôsoby sú demokratické a ostatné sú podle diabolské. Dva demokratické. Skúsime referendum. Referendum, opýtame sa všetkých ľudí na Slovensku, či chcú gender. No dneska ľudia už by povedali nie. Už sme urobili rozruch, 340 odborníkov povedalo nie, musela by byť odborná diskusia, liberáli by prehrali. Prehrali zahambujúco, by prehrali, bo ľudia by povedali nie. Tak skúsime ratifikácia. To je čo? Nie cez ľudí,
ale kúpime si poslancov a cez poslancov to dáme. 150 poslancov, jak ich ošaleme, jak povieme, kúpime, zasľúbime a poslanci. Dvakrát podala ministerka Žitňanská návrh do parlamentu. Kto z vás to vie? A raz Sulík. Kto z vás to vie? My si kľudne spíme chlieb a hry a medzi tým idú gender, čo przni naše deti dať do parlamentu. No, 29. marca 2019, v parlamente sa ustal historický okamžik. Takéto maličké Slovensko, čo museli Američania z lupou hľadať, kde to Slovensko je, tak to odkoplo jediné na svete, kde parlament odkopol Istanbulský dohovor. Avšak sme parlamentný štát, tu je parlament, tu je vláda a najnižšie je prezident. Prezident u nás len figurka však, ale prosím, tu hore je parlament. A keď sme parlamentný štát, hlava je parlament, ale ruky je vláda. Darmo, že hlava povedala, nechceme istanbulský, musia byť ruky, ktorí späť vrátia podpis do Bruselu. No a ne vládu dotlačiť, aby vrátila podpis. Preto zbierame podpisy a preto pochodujeme po Slovensku, aby sme vládu dotlačili, aby vrátili späť podpis. Preto vás volám do Legie s ružencom. Pretože hlava už vie, že to škodí našim deťom. Povedali to vedci, 340 odborníkov, ale ruky ešte nechcú vrátiť. Prečo? No, opýtajme sa politikov. A tak vyjednávame. Zajtra by som mal ísť do Bratislavy, pôjdem znova, budem s jedným z ústavných činiteľov, budem znova o tom rozprávať. Pred 2 rokmi ma ešte volali charizmatický kňaz, filantrop, celebrita. Keď som sa postavil pred rokom proti potratom, pred parlamentom, zajtra tam budem znova v reverende. Znova. Novinári majú nervy, no a čo? Postavil som sa proti potratom, tak ma nazývajú fanatik, extrémista. A toho roku, keď som sa postavil proti genderu, a jasne, v parlamente, tak som fašista. Kúkate sa na fašistu. To je podle diabolské. Ja, čo celý kňazský život zachraňujem ľudí, ktorých fašisti zabíjali, tak mňa nazvú fašista. Cigánov zabíjali, Romov. Plný dom ich mám na fare. Lesby, gejov, prostitútky zabíjali, plný dom ich mám na fare. Telesne postihnutých, starých, chorých, mentálne retardovaných, psychicky chorých, toto fašisti všetko hlušili. Plný dom mám týchto ľudí, ja. Ja týchto ľudí zachraňujem a mňa volajú fašista. To je do neba volajúci hriech. Takzvaný historik Sabo, nazývam ho takzvaný, bo on to tam ripnul do toho, zo Slovenskej akadémie vied. No či je Kufa fašista, bo nie je, alebo bojí sa to povedať nahlas, tak radšej bude okolkovať. Či je, alebo nie, ale nainfikuje. A možno je. Taká finta, liberálna. A možno je, keď to taký historik hovorí. On o tom diskutuje, nikdy so mnou nerozprával. Napísal knižku, začiatok o Tisovi a koniec o Kufovi. Fašista. Ja som fašista, fašista. Fašizmus to je hnusná ideológia, hnusná, diabolská ideológia. Ale dneska je to mŕtvý had. Had aj mŕtvý je nebezpečný, bo ešte ten jed tam má. Ale fašizmus dneska u nás graficky 0,5 metra. 50 miliónov ľudí zabil. Fašizmus. Ale komunizmus, metrový mŕtvý had, 100 miliónov zabil. Kúkaj proti fašizmu, kúkaj, jak sa robia v televízore, bojujeme proti fašizmu, bojujeme proti mŕtvemu hadovi. Tak, jak moji chlapci, čo mám z tých rozvratených rodín, mám, som povedal, aj malé deti, bezdomovčata, čo nemôžu ani toľko za to, že sú bezdomovci. Do 30 mám týchto detí a do 50 už tie deti z detského domova, čo u mňa majú deti. S nimi idem do lesa a bola mŕtva zmija, had. A tí chlapci s palicami, tí ale boli odvážni na mŕtvého hada. A užovka ich zahnala. Pred užovkou utekali. Takí sú hrdinovia, tí liberáli, ktorí kričia tam a fašizmus, a fašizmus. My vieme, že fašizmus je zlo. Ale je to mŕtvý had. Tu sa robíte hrdinovia. Čo nekopnete do komunizmu? Tiež mŕtvý had, lebo tých komunistov ešte poznáte. A oni majú svoje funkcie, urobili by ste si nepriateľov. Ale to je nič.
fašizmus toľko, komunizmus toľko, meter, fašizmus 50 miliónov mŕtvych, komunizmus 100, ale liberálny genderizmus 500 miliónov mŕtvych. 500 miliónov. Obidve svetové vojny na Slovensku nezabilo toľko ľudí, koľko zabili potraty. Liberálny zákon. V druhej svetovej vojne sa hovorí asi 20 000 vojakov, možno viac, menej, bo ešte aj civilisti, a v prvej 100 miliónov. 20 000 a 100 000. Avšak od 80. rokov, kedy bol ten liberálny zákon prijatý, do dnešnej doby 1 400 000 detí sme zavraždili. Obidve vojny toľko nezavraždili. Vôbec vojny toľko, celé od vzniku ľudstva toľko nezabilo na celom svete, koľko zabíja živý had liberálny genderizmus. Dneska má takú tvár. Liberálna filozofia. Proti tomu bojujte. Vtedy budete hrdinovia. Liberálny genderizmus, živý had, proti tomu bojujte. Nie proti mŕtvemu sa ukazujete, akí ste hrdinovia. Fašizmus je za nami. Kto by sa dneska prihlásil politik, že je fašista, sebevrah. A vidíte, že liberáli dávajú nálepky ten, tam, aj keď súd rozhodol, že není fašistická strana, oni hovoria, že je. No není. Súd rozhodol, že není. Darmo. Keby takto zobral fašistické prvky, je cvok. Ale kto by sa prihlásil, tak to je cvok na entu. Sebevrah. Hej, to je ako... A vidíte, že dávajú falešné nálepky. Kto z vás verí, že ja som fašista? Dvihnite ruku. Môžete mať svoj názor, ale s humorom. Radio Erevan za komunizmu. Môže mať mladý komsomolec svoj vlastný názor? Môže, ale škoda mladého komsomolca. Tak s humorom to tak hovorím. No je tu takto, kto verí, že ja som fašista, ale mňa naznačujú fašista. No tak, ak dodajú dal tu nálepku liberáli, teda liberálom neveríme. Neveríme liberálom. Naozaj im neveríme. Keď som bol chlapec, chodili sme do lesa. Tu sú Košice, Michalovce, Ukrajina, aby ste vedeli na tej čiare. Medzi Michalovcami a Košicami Sečovce a medzi Sečovcami a Košicami, aby ste približne vedeli, kde sme, tam je Dargov, pohorie Dargov na východnom Slovensku. Stade išli sovietskí vojaci, poviem sovietskí, lebo to boli rôznych republik sovietských, nielen Rusi, aj Rusky, ale sovietskí. Išli, tam spustu Rusov zahynulo, sovietských vojakov. Nemci boli zakopaní na Dargove a stade byli delostreleckým dolu a tí chlapci rusky nevedeli čo, bo ten z KGB mal 11 nábojový pištol a keď nešiel dopredu, tak on ho zozadu zastrelil. A tak mal možnosť ešte prežiť, keď pôjde dopredu. Tak to robili so sovietskými vojakmi. Od starých ľudí to viem. A teraz, jak išli tam, to tí Nemci do nich byli, to tí Rusi išli zozadu, obklúčili, vošli, da ktorá časť, vyhnali Nemcov, ale neboli mobile a ruskí delostrelci byli na Dargov a nevedeli, že už 2 hodiny sú tam ich vojaci a do svojich vojakov 2 hodiny ešte byli. Strašne veľa chlapcov tam zahynulo. Ostalo tam veľa munície, samopaly, gulomety, bomby, nevybuchnuté granáty. No my 17-roční nám dali úsek, drevo, stojky sme mali dávať na stavbu. Tá v kopci nám dali. Šikovní horári, to vedeli, táto mladí hlupe, nech ide do kopca. No tá sme hejrúb a ťahali, sme mali sily dosť, a naraz som zakopol, kúkam nejaké železo. Vyhrábal som z toho listia. Takáto bomba nevybuchnutá, vrtuľky mala tak, a ja ťuťmak makovi, no považte, čo som ja zrobil. Som myslel, že som hrdina. To nebolo hrdinstvo, ale blbosť. To dneska viem. Ja som očistil tú bombu potichu, dvihol som ju na ruky, ledva som ju dvihol. Tak, nohy čaptavé, X-inka, hej, tak chlapi, kúkajte, čo mám. Bolo vidno, že tí chlapi boli na vojne. Kukli a jak jeden išli k zemi. Pusto, ty blázon, pusto, nepúšťaj. Potom prišli pyrotechnici, prišli lesáci, policajti, človeče, až potom som si uvedomil, čo to za blbo som zrobil. Volal som môjho staršieho brata, poď mi pomôcť. A on spoza stromu, akurát.
prejav jeho lásky bol ten, že nešiel mi pomôcť. Keby mi šiel pomôcť, nebola by to láska, ale hlúposť. Obidvaja by sme si zalietali a dneska už by ste mali pauzu. Už by som tu nebol. Kto sú liberáli? Liberáli sú naši bratia a sestry, nie sú to naši nepriatelia, ich filozofia je nepriateľská. Liberáli sú naši nezodpovední bratia a sestry, ktorí berú bomby do ruky. Jaké bomby? To, čo zabíja náš národ. A čo to je? Potraty. Fyzická vražda našich detí. 1 400 000 na Slovensku. Každý deň 20-30 potratov. Za nedelu 20-30 potratov. Za pondelok 20-30 potratov. Každý deň. Zavraždia. Živý had ďalej vraždí deti a tu sa liberáli nafúkujú, jak bojujú proti mŕtvemu hadovi. A poďme s mečom a takto sa tam šermujú a fašizmus na Slovensku a poďme. Keci na dve veci. Tu sa otočte. Vaša liberálna filozofia nás zabíja a preto vás vyzývam stade, nevoľte liberálov. Pekne prosím. Nevoľte. Nie sú naši nepriatelia, keď to poviem jemne, sú nezodpovední. Ak vedia, čo robia a robia to, sú zlomyselní a neujdu Božiemu trestu. Ja to poviem jemne, nezodpovední. Čo je potrat? Potrat je vražda nevinného. Čo to ten Kufa hovorí? Musíte povedať, že je to vražda nevinného? Máte pravdu, opravím sa. No však za to. Je to brutálna vražda nevinného. Panečko, ale skáču. No keby som ja zobral psa a tu u vás, a toho psa by som tak začal mučiť, že mu otrhnem najprv jednu labku a natočíme na kameru. Druhú, tretiu, štvrtú, ten pes kňučí a zaživa by som mu trhal. Dáme na sociálne siete, na Slovensku všetci odsúdia farára. V celej Európe, celom svete. A dobre, nech ide do basy. Presne toto robíte vy v bruchu matky s dieťaťom. To je potrat. Zaživa mu otrhnete ručku, druhú ručku, zaživa, dieťa kričí. Pozri si film Nemý výkrik. Dieťa kričí, bráni sa, kope nožičkami. Jednu nožičku trhneš, druhú rozpúčiš hlavičku a vyťahneš zaživa. Už potom mŕtve. Toto je potrat. A ja to mám nazvať? Ja mám mlčať pri tom? Však by ma Boh zobral na zodpovednosť. Farár Kufa, áno, pane. Vieš, čo je to potrat? Áno, pane. Prečo si nehovoril? Bol som zbabelý, môj pane. Mal som veľa roboty, vieš, pozeral som fotbal. OK. Vieš, Pane Bože, hľadal som lacnejší jogurt, vieš? Aplikáciu som potreboval, vieš, na mobil. Jakú dáš ty výhovorku? No to som zvedavý. Potrat je brutálna vražda nevinného. Kto je väčší lotor? Ten, čo zabil Kuciakovcov, alebo ten, kto povie a ukáže, kto ich zabil? Nech sa páči. Lotor je ten, kto zabil Kuciakovcov a nie ten, kto ukáže na tých, čo ho zabíjali. Kto je väčší lotor? Kufa, ktorý ukazuje na vrahov, ktorí zabíjajú naše deti? Alebo prosím, ten, kto ich zabíja. Toto je potrat. Toto berú naši bratia liberáli do ruky. Obrazne povedané, súhlasím, aby sa náš národ ďalej zabíjal. My dneska máme málo pracovníkov, málo zdravotných sestier, však sme si ich vyvraždili. 1 400 000, o čom vieme. Teraz sú tabletky také, kde tajne dievča zje, po pohlavnom styku zje tabletku a potrat je a nevedia, ani nikto nezaeviduje. Koľko je takých ešte? Koľko je takých? Lenže treba povedať celú pravdu. Srdce pozostáva z dvoch častí. Jedna časť, druhá časť. Keď povieš len jednu, zabiješ srdce. Aby sme nezabili nejakú ženu, ktorá bola na potrat, alebo je tu takto, kto urobil potrat, dotlačil do potratu. Treba povedať, nenávidím hriech, ale milujem hriešnika. Náš profesor hovorí, matka okupe syna vo vaničke a nevyleje syna aj so špinou do kanála. Syna dáme na osušku a špinu do kanála. To je ono. Potrat do kanála, to je hriech, ale ženu, ktorá ho spáchala, alebo človek, ktorý ho urobil na osušku, poď sem, pomôžem ti, poď z toho von, poď ideme von. A je z toho východisko? Áno. Aké? Prvé, priznaj vinu. Áno, zavraždila, super. A už si Božia. Slaboch, puserár, ale sympatiak, poď, ideme z toho von. Kým ty nepriznáš vinu, no tak iba jednu časť srdca ukazuješ. Spravodlivosť je, že dáme hriech do kanála
a milosrdenstvo, že hriešníka na osušku. Toto robím. Nehovorím len jednu časť a potraty a tie ženy hromy blesky. A nehovorím, však to je v poriadku. Potrat není hriech. Je to ťažký zločin. Bratia liberáli berú potraty do ruky, to znamená, sú zodpovední za to, zodpovední. My všetci, keď mlčíme pri tom. Všetci, ktorým idú pomáhať. Prečo nebudeme voliť liberálov? Lebo berú bomby do ruky. Jaké? Potrat, fyzická vražda našich detí. Gender, morálna vražda našich detí. Eutanázie, tzv. Sladká smrť. Fyzická vražda našich starých chorých. V Belgicku už aj deti vraždia. Matka kúpne na decko, zabite ho. Zdravotná sestra zo Žakovec mi hovorila, hrozné, pán farár. To je eutanázie. Registrované partnerstva, morálna vražda našich manželstiev, našich rodín. V ktorej rodine by ste súhlasili, aby tvoj syn žil s druhým mužom a aby si zobrali dieťa? Však to zabije, morálne zabíja, tu rodina sa hanbí, trápi. To morálne zabíja, rozpad rodiny. A prečo to tak je, registrované partnerstva? Prvý stupeň registrované, potom sú registrované manželstva a tretí stupeň adopcia detí. Súhlasila, keby malému dieťaťu v pieskovisku takto zobral kolobežku, bicykel? Tak hneď polícia, poďte, berte ho, kúkajte, kradnú dieťaťu, trojkolku, kolobežku, bicykel. Tak by konal A mlčíš pri tom, keď mu kradnú matku? Dáme ti 2 oteckov, vieš? A mlčíš, keď mu kradnú otca? Dáme 2 mamičky, vieš? To ja mlčať nebudem. Kto mlčí pri vine iných, to bol zákon Apačov, Vinetua, kto ste pozerali, ja som na tom vyrastal, je taký istý lotor, jak ten, čo lotorstvo spáchal. A keď to dáme do teologickej reči, mlčať pri krivde iných je jeden z 9 cudzích hriechov. Ja nemlčím, môj Pán, ja hovorím, na celom Slovensku si vyrábam nepriateľov, no a čo? Ale je úprimných ľudí, ktorí sa začínajú opravovať a zamýšľať. Preto chodím po Slovensku. Čo z toho ja mám? Stratu času. Ja mám čo v Žakovciach betonovať, vieš koľko? Mám 300 ľudí, poď sa pozrieť ku mne. Je stratu času, ale tie deti nám za to stoja. Preto nebudeme voliť liberálov, berú bomby do ruky. Potrat, fyzická vražda našich detí. Gender, morálna vražda našich detí. Registrované partnerstva, morálna vražda našich manželstiev. Eutanázie, fyzická vražda našich starých chorých, aj detí. A pozriem, Istanbulský dohovor, prefikaný dokument, diabolský, ktorý má pekný obal, ale vnútri hadiet. Nepoviem, ktorého politika a ktorú stranu máte voliť, ale poviem, akého politika a akú stranu máte voliť. Takú stranu a takého politika, ktorý jasne povie, som proti potratom. To je ono, jeho voľte. Som proti genderu, to je on. Som proti registrovaným partnerstvám, to je on. Som proti eutanáziám, to je on. Som proti Istanbulskému dohovoru. Týchto ľudí voľte. Som za klasické rodiny. Ubližuje Kufa dakomu? Nie, veď takí môžu byť všetci politici. Všetci, čo počúvate Kufu, môžete takí byť. A ja poviem, voľte ich. Nie si taký? Nevoľte ich. Nepoviem, že ste zlomyselní, lebo ja ti nevidím do duše, jak to myslíš. Ale poviem si, nezodpovedný, lebo bereš do ruky také bomby, ktoré zabíjajú náš národ. A ja ako farár som proti tomu. A Kufa hovorí do politiky. Tak by ma chceli odstaviť liberálni kresťania. Zle počúvaš Kufu. Boli u mňa fotbalisti z Popradu na začiatku sezóny. Dal som im požehnanie, začali vyhrávať človeče. Povedal, musíme znova ku Kufovi, bo zase dostávame góly. Ja som s nimi rozprával so športovcami, športovou rečou o katolíckej morálke. Ja som nepovedal, kto má byť v útoku, kto v obrane a kto v bránke. Ja som im hovoril, keď sfaluješ, dvihni ruku, povedz, prepáč. Nedajte sa kúpiť, chlapci, buďte čestní. So športovcami, športovou rečou o katolíckej morálke. S lekármi, lekárskou rečou o katolíckej morálke. Ja nepoviem, komu majú dať narkózu a komu jakú injekciu, jakú tabletku. To by som hovoril do medicíny. Ja hovorím medicínskou rečou v medicíne do katolíckej morálky. Takisto rozprávam aj s politikmi. A nepotrebujem súhlas od liberálov. Nepýtam si, a nepotrebujem ho. Aj bez ich súhlasu tak budem robiť.
S politikmi, politickou rečou o katolíckej morálke. Ja sa nebavím s politikmi o tendroch, poldroch, emisiách, CTčkách a transportéroch a stíhačkách a čomu ešte. Toto nechám na nich, ale ja sa bavím o tom, aby nevraždili naše deti, aby to zastavili. Povedal som to. Skutočne to hovorím a keď bol ten istanbulský dohovor v marci 29. marca 2019 odmietnutý v parlamente, to nie najprv v parlamente, najprv bolo stretnutie v Žakovciach. Kto tam bol? Poprední politici, ktorí nepoviem, keď to oni povedia ich vec. Zavolali sme ich na kávu, tam sme sa dohodli a prosím pekne, až tak sa hlasovalo v parlamente. Keď sa daktori pýtali, pán farár, prečo by sme mali proti genderu? Máte dcerku? Áno. Chceli by ste, aby ju preoperovali na chlapca? Toto je gender. Dobre, rozumieme. Stačilo? Poviem ti ľudovo, počúvaj dobre. Keby som povedal, prosím vás, je tu chirurg nejaký, prečo? Odrežte mi pravú ruku. A prečo? Chce vyzerať jak Jožo. Zavolajú psychiatra, farárovi preskočilo. Zdravú ruku chce odrezať. Tak viete čo? Odrežte mi ľavú nohu. A prečo? Chcem vyzerať jak Mariena. Farárovi fakt preskočilo. Neodrežu, ale zavolajú psychiatra. A keď 16-ročné dievčatko v Amerike povie, skutočná udalosť, od Američanov to viem, odrežte mi prsa, odrežu. Matka kľakla, trhala vlasy, plakala, prosím, nerob to, dcera. Otec kľakol, nerob to, dcera. Prišla polícia, to je jej právo. A otec sa postavil, má právo moja dcera jazdiť sama na aute? Nemá, lebo nemá 18 rokov. Má právo voliť? Nemá, lebo nemá 18 rokov. A toto má právo? Toto právo má. Tu máš gender v praxi. Odrezali jej prsia, sprznili dievčatko, ten otec to povedal, sprznili, zmasakrovali mi moje dievčatko. Sprznili a zmasakrovali. Moje dievčatko mi to robili, genderisti. Potom ona pol roka bola stredobod pozornosti na strednej škole. Pozerali, to je to dievčatko, to je ten chlapec, čo predtým bolo dievčatkom, to je ona, no. Po pol roku chcem byť naspäť žena. Nedá sa. Spáchala sebevraždu. Tu máš gender v praxi. Toto chceme? Chceme to? No nie. Tak preto, aby sme toto nemali, tak preto chodí Kufa aj ostatní chodíme po Slovensku. Máme ešte toto v rukách. Ešte 40 dní a Ninive bude zničené, chodil prorok Jonáš. Ešte 40 dní. Avšak aj ninivský král robil pokánie. Sadol do popola, nasypal popol, obliekol do vrec a Ninive nebolo zničené. Nebolo. V Sodome, Gomore Abraham vyjednával. Tiež mali čas na obratenie. Noé stával loď. Korab, smiali sa z neho. Potopa bola? Bola. Sodoma, Gomora bola zničená? Bola. Ale Ninive nebolo zničené. Inými slovami, svoju budúcnosť nám Boh dal do rúk. Čo urobíme my? Len kúkajte ďalej. Fotbal, hokej, lyžovačku, aplikácie do mobilov, jogurt, dajte vedieť, je lacnejší. Somariny, skupina Elan, hlúposti. Mne jedno, či vyhráme, či prehráme hokej. Mne to jedno, ale není mi jedno, aby z toho chlapca, z toho dievčatka, aby zbabrali. To mi jedno není. To mi jedno není. Tie deti tomu nerozumejú, ale ak my dospelí nezrobíme dačo, za 10 rokov tie isté deti nám napľujú do ksichtu. A právom. Mama, ty si pozerala hokej, fotbal, ty si toto robila. Mama, oco, čo si nič nezrobil? A čo mám robiť? Tak farár Kufa ti hovorí, idú voľby. Nevoliť liberálov. Však máš to v ruke. No nevoliť a povedzte ďalším, a nebojím sa to povedať. Nevolte nezodpovedných ľudí. Kto sú nezodpovední ľudí? Naši bratia, liberáli. Správne počúvajte. Ja nehovorím, nevyzývam vás k nenávisti k ním, ale k odvahe. Ja neodmietam liberálov. Liberalizmus odmietam. Liberalizmus odmietam. Ja neodmietam hriešníkov, keď príde ku mne prostitútka a prosím ma o pomoc. Pán farár, pomôžte mi, taká narezané žily mala, tak, policajti dovezú ku mne. Keď prídu ku mne a prosia o pomoc prostitútka, to je mám dať chlapa? Veď ona chlapov mala koľko chcela. A keď príde ku mne lesba, to je mám dať ženu? Ona mala ženy koľko chcela. A príde s prosbou o pomoc.
Keď som vedel heterosexuálnej prostitútke povedať, tak toto teda nie, toto ti škodí. Prečo by som lesbe svojej dcere nevedel povedať nie? To sú moje dcery, synovia. Keď som vedel heterosexuálom povedať, nezriadený sex je zlé, no tak poviem homosexuálom, nezriadený sex je zlé. Čo je nezriadené? To, čo je proti Bohu. To, čo je proti Bohu. Ideológia gender je proti Bohu, je proti vede a ideológia gender proti prírode. Proti Bohu. Otvor knihu Genesis a hneď vidíš, Boh stvoril dva rody. Aké? Mužský a ženský. Ostatné sú taraniny. Ľudí majú... No ale niekedy máme takého človeka, že nevieme, či muž alebo či žena. Áno, je to tak. Ale v každej bunke tvojho tela, žena, máš chromozómy X a muž má XY. A muži nebudú vládnuť nad našimi maternicami, kričia feministky. No trošku vládnu. Ako? Muž povie, či to bude chlapec alebo devčatko. Ak ti odovzdá pri pohlavnom styku chromozóm X, budeš mať dcerku. Ak ti odovzdá Y, budeš mať chlapca. Môže sa rozpučiť feministka. Tak to je. Tak to je. Tak to je. A prosím, a keď ti on odovzdá chromozóm Y, jak je možné, že v tvojom tele je iný chromozóm? Znamená, že je tam iný človek. Ty, žena, ty nesi darkyňou života alebo tvorcom života. Pozor, poviem to tak ľupo trošku, si len poštárka. Tebe dal živú bunku tvoja matka, jej matka, matka, až tú prvú živú bunku u Evy stvoril Boh. Boh stvoril živú bunku. A ty len odovzdávaš tú živú bunku ďalej. A tvoja dcera odovzdá. Muž a žena sú len poštári. Tvorcom života je Boh. Tvorcom života je Boh. On má právo odobrať život. Povie, ja mám právo robiť so svojím telom, čo chcem. To máš pravdu. Ostrihaj si vlasy, nechty, namaluj si toto obočie. No, urob. To máš pravdu. Ale potrat, ak sú tu úprimní neveriaci a hľadajú pravdu, otvor knižku, solidnú knižku. Každý lekár sa to učí. Každý študent na lekárskej fakulte. Otvor embryológiu. Hneď na prvých stránkach sa dozvieš, ontogenéza, osobný život začína počatím. Najmenšia mužská bunka spermia, najväčšia ženská bunka vajíčko, jak sa spoja, začína nový život. V tom okamihu Boh tvorí ľudskú dušu. Čiže náuka cirkvi je shodná so solidnou medicínskou vedou. Neboj sa povedať, že potrat je hriech. Je to také maličké, jak špendlíková hlavička, už to máš pod svojím srdcom. Hneď keď sa spojí mužská bunka, ženská, už je to jasné, či je to Janko, alebo Marienka, černooka, modrooka, blondínka. A už to je. A od toho okamihu žiadne prerušenie tehotenstva. Kedy má pokračovanie? Liberálna falošné milosrdenstvo. Je to vražda nevinného. Ukončenie tehotenstva. Neprerušenie. Takto nahlas treba povedať. Takto nahlas. Prosím, ideológia gender proti Bohu. Boh stvoril muža a ženu, stvoril ich, bodka. Nám veriacim to stačí. Ak sú tu neveriaci, úprimne hľadajúci, povieme im to svetskou rečou, vedeckou. Otrhni môj vlas a tu od kolegynky odobereme vlas, nechet, trošku pokožky, nepovieme, skade to je, a dáme do laboratória. Solidní vedci medicíny povedia, tento nechet je od ženy, tento vlas od muža, táto pokožka od ženy. Hneď to vedia. 4000 rokov dozadu vybrali pyramídy. V pyramídach ukladali tých, čo sa cítili byť bohmi. Cítil sa faraón boh do pyramídy. Jeho dcera bohyňa do pyramídy. Manželka do pyramídy. Oni sa cítili byť bohmi. Aby dneska otvoríme pyramídu, v správach to dávali minule. Žiaden boh, žiadna bohyňa. 24-ročné dievčatko zomrela na rakovinu prsníka. Jaká bohyňa? A cítila sa bohyňa. 56-ročný muž zomrel na rakovinu kosti. Presne povedia, na čo zomrel. A presne povedia, čo ti sa cítiš, necítiš. Gender hovorí to, som to, čo sa cítim. No to je pekná blbosť. To je pekná blbosť. Pekná blbosť. Som to, niečo som, v súlade s pohlavím, rod, ale to, čo sa cítim. Feministky hovoria žiaden rod, Biblia hovorí dva rody, mužský a ženský, a LGBTI hovorí, 70 rodov už je málo. Pán Oravec, Ladislav z LGBTI, jemu 70 rodov je málo. Poviem ti to, cítim dačo s vodou, som hydrogender. Cítim ja dačo so svetlom, lumen gender.
No tak potom si zobere za manželku, za manžela psa, kúpni na internet. Jedna na vodítku žena, druhá ju vodí, ktorá si zobere Eiffelovku, zosobaši. Je tam na internete, kde sa zosobašila s lustrom, asi miesto detí žiarovečky, alebo neviem. Potom sa cíti, hej, to sú rody. A také gebuziny my máme veriť. Povie, ja sa cítim duo anima, dvojdušová. To si myslím, táto bude asi bicykel. Dvojdušová sa cíti. Také somariny. Keby na žirafu takto povedal, že to je slon, zasmejeme sa. Ale keby nás nutil hovoriť na žirafu slon, no tak to už je terorizmus, to už je diskriminácia nevedecká. Jak to, že ty ma nutíš na ženu hovoriť, že je muž? Na muža ženu. Teraz to bolo, ktorý si poslanec v Europarlamente, tam je preoperovaná žena, či muž na ženu. No tam to vzniklo. On to nahlas povedal, má z toho problém. Keď ja na žirafu poviem, že je žirafa, to je žirafa. A na ženu, keď poviem, že je žena, to je žena. Niečo sa ty cítiš, ale čo naozaj si. A ak ťa Boh stvoril ako ženu, tak ty môžeš prijať alebo neprijať. Ak nepríjmeš, budeš nešťastná žena na celý život. Ak príjmeš Boží dar a spoznáš byť ženou, Boh si vybral hneď po Ježišovi, hneď po Bohu, hneď je pápež, biskup a ty menej farár. Hneď po Bohu ide žena, Panna Mária. Čo sa ty bojíš byť žena? Hneď po Bohu ide žena. Čo sa bojíš byť žena? Áno, som žena, som hrdá na to. Správne. Prijala som Boží plán. Z tej strany idú feministky, hovoria, žiaden rod. Čo je feminizmus? Začias Pána Ježiša, muž bol tu, žena bola tu. Pri Jakubovej studni Ježiš rozprával so ženou. Dvihol ju tak na úroveň muža. Ty ale mali nervy, apoštoli, nerozprávaj vonku so ženou. Stratíme autoritu, rozprával. Ty keď so ženou, tá nie s cudzinkou, rozprával. Tak keď už s cudzinkou, nie so Samaritánkou, to sú nepriateľe, rozprával. Tak keď už so Samaritánkou, tá s nejakou čistou, nie s cudzoložnicou, rozprával. Čo tým Kristus medzi riadkami povedal? Každá žena je rovná mužovi. Ježiš spravil toto. A farár Kufa odkúkal od Ježiša a hlasa toto. Feministky robia toto. My tým mužom ukážeme. My tým mužom ukážeme. Skáču na tribúne v Prahe, ale muži im postavia tribúnu. Prišli z Brna ku mne pedagogičky a hovorili, pán farár, celý autobus prišiel ku nám 2 roky dozadu. Hovorí, pane faráži, naša profesorka, neviem už na nejakej univerzite v Brne, hovorí, začala prednášku. Kolegové, kolegynky, žiadneho muže nepotřebují. Všetci ticho. Opakuj, žiadneho muže nepotřebují. V tom sa zaseknul ten meotar, či čo tam. Honzo, po toho nemu delať. Jako žena, ktorá povie, nepotrebuje muža, tak, alebo naopak. Muž, ktorý povie, že nepotrebuje ženu, tak 5-krát tak. Čo to zase somarina? Prosím ťa, nepotrebuješ muža? V jakom aute jazdíš? Zhotovil ho muž. Po jakej ceste jazdíš? Zhotovil ho muž. V jakom dome bývaš? Muž postavil. Čo máš oblečené? Muž vymyslel ten stroj, aj toto, čo to splete. Jaké máš topánky? Muž vymyslel ten stroj, čo vyreže a zošije topánky. Jaké máš žaušnice? Zhotovil ich muž. Jaký máš lak na zhotovil muž. Jaký máš tu lak? Zhotovil muž. Ženy by bez mužov, nie ženy, feministky by bez mužov skakali do dneska po pralese a nahé. Kufa je proti ženám. To není pravda. To není pravda. Keby som bol proti ženám, kto ma priniesol na tento svet, keď nie žena? Kto ma prvý prebaloval, keď nie žena? Kto ma prvý krmil, keď nie žena? Bez ženy by som tu nebol. Nie som tak sprostý, že by som potreboval, že nepotrebujeme ženy. Tak ty nebuď tak sprostá, že by si povedala, nepotrebujem muža. Boh tak urobil, že sa potrebujeme. Ale prosím, nemal by kto postaviť dom, keby nie žena. Nemal by kto zhotoviť cestu, keby nie žena. Nemal by kto vymysleť auto, keby nie žena. Potrebujeme vás, ženy. To je nauka cirkvi. Toto je nauka cirkvi. A ešte to najkrajšie, veď tie najkrajšie veci, ktoré muž spravil, urobil z lásky k žene. Pre koho postavil dom? Aby manželka mala kde bývať. Komu zrobil cestu? Aby sa matka nepotkla. A komu mostík? Aby dcerka nespadla do blata. No tak, tie najkrajšie veci, ktoré muž spravil, urobil pre ženu. Potrebujeme vás. Normálni muži to hovoria a normálni ženy povedia, potrebujeme. Toto je nauka cirkvi. Nie toto, ani toto. Feministky tvrdia, my tým mužom ukáže. To sú nešťastné ženy.
To je feminizmus. LGBTI z druhej strany, ešte to stihnem povedať, LGBTI pre starších. Čo sú na internete, vedia, pre mladší zapnú internet, vedia, ale pre starších, to ani ste nesnívali. Videli ste rozprávku Popelka, na Vianoce furt dávajú. Môj oco furt to pozerá večer, tak som prišiel rozcítený oce slzičky a tam už, a tá Popelka, naraz ukáže, že není Popelka, to je princezna, skúšajú črevičku, prsteň. Je tu nejaká žena, čo by nechcela byť Popelka? Ty taká chcela by som byť jak Popelka. To je pekné, keď ženy chcú byť pekné. To je normálne, dobré. A ten chlap, princ, jak dáva prsteň, ona si ho nezaslúžila, lebo sa prezliekla za polovníka. Zaslúžila. Je tu nejaký muž, čo by nechcel byť jak ten princ šlachetný? Áno, zaslúžila, bo najlepšie strieľala. Dali je to. LGBTI, L, to sú dve lesby. Preložím do rozprávkovej reči, aby ste všetci porozumeli. L, dve popelky. Jedna popelka na koni a druhá popelka mesto princa. Ten princ, keď bral tú popelku, to bolo krásne. Otec už normálne tak moc zišli. No a teraz by boli dve popelky, jedna na koni a jedna dolu. Jak by ju brala, no to by som chcel vidieť, jak by šla do kolien, iba dolu, tá by spadla dolu. Je po rozprávke. Dve lesby, dve popelky. G, dvaja princovia. Jeden princ na koniu a druhý dolu. Myslíš, že by tak bral princa, keď je normálny chlap, tá cukru. Chytne ho za gagor, hýbaj dolu z toho konia, kde sa myslím, normálne po chlapsky by ho bral. Hej, s babou sa pocukruje, ale s chlapom to bolo odporné, keby sa cukroval. Hej, vidíš? To je G. B. Do obeda mám šmak na popelku a po obede na princa. Aj pretože mám veľa peňazí, aby som nevyzeral, že som sprostý, prekrútim zákon. Kúpim si psychiatrov, najrýchlejšie novinárov, 80% liberálnych sú takíto. Sú aj statoční novinári? Sú. Ale 80% tých liberálnych médií je mediokracia, vláda médií. Neverte hneď, že to bolo na Markíze, na Jojke. Však to bolo na Markíze, to bolo na Jojke. Ty si hneď na to naskočila. Určite. Hej, prosím pekne. Tak kúpim si ich a oni prekrútia celú filozofiu. Nie, ja som nenormálny, keď chcem do obeda muža a po obede ženu. Vy všetci ste sprostí. To ja som normálny. To je bisexuál. Bi je dva, sexuál, nezriadený sex. S mužom aj so ženou. Nech sa páči. Trans, popelku preoperujeme na princa, alebo princa na popelku. Prosím, toto tu odmietame. Však toto, týchto ja nemám, trans, ale za to máme nekrofilov, zoofilov, pedofilov u nás. Nekrofilov na mŕtve ženy. Zoofilov na zvieratá. Na krávy, na kone, to starým ani nepríde na také dačo. Hej, povede, pán farár, ten váš chlapec, ktorý naše ovce obťažoval, mám ho u mňa. Prosím, nech sa páči, toto má byť normálne, áno? LGBTI, bo cítim toto, bo cítim, necítim. Ideológia gender je proti Bohu, je proti vede a je proti prírode. Poviem ešte posledný príklad. Je tu takto, kto chová zajace a keby uveril ideológiu gender, tak povie, však to je jedno, či sú dvaja muži, dve ženy. No tak keby taký sedliak uveril tomu, tak má po chove zajacov. Do chlievika dá samčeka a samčeka, však to je jedno. Samičku, tak to je jedno. Aj obyčajný jednoduchý sedliak vie, keď chce mať mladé zajačíky, musím dať samičku, samčeka. Je to jasné? No tak jaké keci, že to je jedno, či muž s mužom, žena so ženou. To nie je jedno. Tí ľudia, ktorí majú veľa peňazí vo svete, tak hovoria, prečo by nás malo byť 7 miliard. To je veľa. Nemáme kde poľovať, nemáme kde chodiť na dovolenky. Stačí 1,5 miliarda. Menej nie, bo nebude mať kto robiť. Vymyslíme tak, že bude sex taký, aby sa nerodili deti. Tu je koreň genderu. V piche odmietame Boha. A tak dajú muž s mužom, žena so ženou, a tak dáme potrat, a tak dáme antikoncepciu. Nech sa páči. To je ono. Vidíš? Odmietame Boží plán. Nemôžem ísť ďalej, už som povedal, že 5 minút dám prestávku, už som vás okradol o minútu. Musím skončiť. Mám čo hovoriť, ale ešte v kázni dačo poviem. Pochválený bude Ježiš Kristus. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.